No, dnes som inšpirovaná novinovým článkom. Čítala som, že vraj medzi sviatkami a vôbec cez sviatky, že majú veľký problém naši pekári piec s pečivom, lebo proste, že je to hrozne drahé to robiť. A je to najmä z dôvodu enormného nárastu mzdových nákladov. No, strašná tragédia, teraz predstavte, že by ste nemali na svojej strane nejaké pečivo. Našla som veľmi jednoduché, rýchle a veľmi vtipné riešenie. Budeme si robiť žemličkové slniečko. 20 dekov máme hladkej múky. Recept je na 30 dekov hladkej múky, ale ja dám 20 dekov hladkej a dám ešte 10 dekov také nejaké. Ja tu mám žitné, ražné, ako chcete, čo vám chutí. Potrebujeme teplú vodu, sol a to je v podstate všetko. Dobre, tak urobíme si kvások. Zoberiem také dve lyžice, dám tam trochu vody, teplej. Vlažnej. A dám tam polovičku kocky kvasnic. A necháme to chvíľočku, nech to nažije. Dobre, tak teraz, keď už máme z toho takú penu, tak to dáme do tejto našej múkovej zmesi. Posolíme to, dáme tam tak dobrú pol lyžičky soli. Ideme prilievať vodu, asi 2 deci nám to vyjde a ideme urobiť z toho cesto. To je vše, přátelé. Vodu dávajte, prosím vás, pekne, naozaj podľa citu, pretože ono to musí byť také pevnejšie cesto, ale nie je úplne tvrdé, ale každá múka je iná. A tu tam mám aj tú ražnú, tak táto bude mať taký trošku iný nádych a je to fajn. Tam dajte múku, aby sa to nelepilo, urobte si to takýto pekný bochníček, zakryjte utierkou a nechajte takú pol hodinu, nech to kysne. Tak. Tak sa len pozrite na tú krásu, krásne cestičko. Vyberieme von. Ideme robiť malé žemličky, dobre? Takže poďme na to. Také, čo ja viem, také to stačia. Aké chcete, viete, ako vám výjdu. Každú jednu musíme tak spraviť z nej žemlu. Dobre? A budeme to ukladať ako slniečko. Teraz si zamiešam žltko s vodou, alebo s mliekom môžete, ale ja to robím s vodou. Cože? Čo je strašné barbarstvo, že? A s touto žbrndou ja potriem tie žemličky. Tak, poriadne, to bude také zlatisté, krásne, tak. Potriem ich všetky a potom ich ozdobím semienkami, kadejakými, tak aby bolo jasné, že je to slniečko. Na okraj môžeme dať mak. Takto, pozrite. Na vnútornejšie môžeme dať sezam. Môžete dať aj chia semienka, alebo čokoľvek. Tu dám kmín. Tak. A ešte to posypeme hrubou solou, dobre? No a teraz to nechajme ešte takých 10 minút podkysnúť a potom to dáme do truby na 170 stupňov. No, tak sa pozrite na to. Na Silvestra sme si upiekli malilinké, krásne buchtičky a spolu tvoria slniečko. No, nie je to krásne? Ochutnáme. Výborné sú. Dobrú chuť.